Príjemný dobrý večer Nitra, príjemný podvečer vám všetkých, ktorí ste sa rozhodli stráviť tento krásny nedeľný deň tu na veľkej Zaragoza party, pre ktorú ste si doslova odtrhli od úst dnešnú večeru. Ale verím, že všetko nám vynahradí dnešný program, všetko nám vynahradí aj vám muzika, ktorú si dnes vypočujete. Žiadne nové novinky pre vás, samozrejme, pretože sa jedná svojím spôsobom o oldie party. Takže príjemné popoludne vám všetkých mene organizátorov, medzi účinkujúcich praje, keď je najlepší DJ na Slovensku, tak jeden z najvyšších, Tomáš Gavalčík. Haló Nitra, dobrý večer.